čusky, takže máme tu ten vonkajší túr a ja vám ho predstavím ako dosť. Leuško, ja ti dám potom papachanie, neboj. No, takže tu máme preddvor. Ježiši, Leo. Tu máme takúto, ja na tým pekným tak skačem, tak. Potom tu máme takúto terasku. Cool, hej. Náš tom, neukážem číslo, fakt. Potom tu mám takúto trampolovku. Kde máme to? Kúpy, stromy, vešiak, neviem čo. Potom tu je branička, to je nejaké... Toto je prosím pekne kvetová záhrada, iba my sme niečo tu prerábali, absolútne netuším čo. A teraz tu rastie tráva. No, zadom ideme až potom. Leuško, nahaj ma teraz. Fakt, ja natáčam teraz nejaké videjko. Tuto máme pichliaše na vrapse. To. Potom plot. Takto vypadá náš dom z boku. Tuto máme potom hrozná. Aj tam sú pichliače na takou... To je takýto stímtek. Tu je náš dom. No. Gara. To iba takto ukážem narýchlo. Tu máme mačičky. Áno, dám vám granulky. Bože, počkajte ľudia, alebo fakt musím dať tieto granule týmto našim miničkám, aj keď neviem ako s jednou rukou, keď jednou rukou užú tablet. Vieš. Samozrejme, toto je starého garáž. No, a papajte. Aj tam máme pichliače. Okay. Tak, toto je starého domu. Aj to hore je starého domu. Toto sa nečudujete. Čiže nejak. Takto tam je ešte drváreň, alebo ak to mám nazvať. Tak. Potom ideme do tohto dvorku. Tuto sú akurát tak zajace. Ježiši, my máme malé zajačiky. Preboha, wow. A aj hnedé. No tak toto nie. A tuto nie nikto. Pravdepodobne neviem. Tam máme fórika také. Preboha, aká pavučina. Tam máme bazén, také kosačka a proste otcové veci. Starý bicykel, stará rachocina a niečo. Slepočky, tie neukazujem na videách, pretože sú trošku hnusné. Potom ideme tuto. Ja som sa zlakla, to sú znovu sliepky. Takže nejak takto to vypadá, je to úplne spratané. Tuto, to sú také scéno. Čo ma tu ešte nečaká? Tuto raz boli mačičky, tu boli proste... Že nejak v celku to vypadá takto. A my ideme semkaj. Tu máme maťák. A proste je to tiež dreváreň, tam mám bicykel. Čo tam mám? Jaký sprej tam mám, ja. Tu máme nejakú nádrž na vodu. A to také proste. Ja nevidím. Tak. Potom tu máme nejaké dežoviny. Viete čo? Potom tu máme nejaké tiež dežoviny. Máme žobrianky. Leuško, nabrala som ti žrať. Dobre. Potom tu máme zeleninu.
Leo, ja som nabrala ti žrať. Tu máme nejaký súd, máme zatiaľ mini záhradku, to je startíme. Tu. Netuším. Tam máme jahodky. Tak, ako som vám ukazovala, tak do tohto potoka, tento potok je vlastne hrozný. Leuško, on stále za mňou chodí, viete čo, mňa už to nebude. Čo? Tu niekto odpíli strom. Tam bol strom. Dobre, jedno. Tu máme big záhradu. Big. Ste fakt so big. Tu máme nejaké stromky. Tu máme hojdačku. Tu máme nejaké dva iriska. A ideme vyliezť na strom. Neviem prečo som zahrala na bylinkárku, vieš. Ja proste sa hrám divné veci, hej. Kde vás dám? Tu vás dám. Čaute. No, Leuško vás tu bude otravovať. Počkajte. Leo, ty kde ideš na kopec? Už ty fakt prekmotý. Iba tu to zvyknem ísť. Sa nechcem na Leovke. Kde je Leo? To mi... Neviem, kde je Leo. Dúfam, že ste ma videli. Tu máme futbal ihrisko. Aj keď trošku skopcovité, nevadí. A teraz musím spíchať, pretože ešte máme to ako dosť, fakt. No, tam máme nejakú lúku, tam zbierame zajacom trávu. Tam susedia. Čo ešte taký ukážem, reálne plot. Černice... Tam neviem čo, tam tiež neviem, tam tiež neviem. No, tam maliny. Tu máme nejaké dežoviny. Nemohla som rozprávať. Hej, a idem za dom. Tam je extrémne hororovo. Ja sa tam vôbec nechce ísť. Bože, ja som sa zlakla aj v rani nejakej dešskej. No pozrite sa. A toto, že idete sem v noci, ja som tu reálne videla nejakú úplne celú bielú postavu. Po štvornožke. Tam je nejaká srsť. No tak to sme v ričke. Trošku. Aj tu je nejaká srsť. Bro, ja sa bojím. Ja sa normálne bojím. No a zase tu. To je taká dlhšia cesta sem. A musím povedať, že ešte bude nejaké. Tak. Čaute. Čaute.